Minulý rok sme boli na dovolenke na Horehroní a veľmi sa nám tam páčilo. Pozrime si stránku horehronie.sk, čo ponúka Horehronie v zimnej sezóne tento rok. Minulý rok sa nám veľmi páčilo ľadové mestečko na námestí v Brezne. Túto sezónu ho otvárajú 15. decembra. Vystupovať bude Tomáš Bezdeda s kapelou. Alebo čo keby sme išli 22. decembra na Queen Mániu. Hity legendárneho Queenu mám veľmi rád. Zabaviť sa môžeme ísť aj na Nový rok. 1. januára bude na námestí okrem vystúpenia skupiny Hrdza aj ohňostroj. A deti určite zaujme detský program v podaní Tárajka a Popletajky 5. januára. A kým sa oni budú korčuľovať, my si môžeme dať punč zo zvonice alebo z niektorého z gastrostánkov. A rovno zostaneme aj na program 6. januára. Vtedy tu totiž vystúpi Kabát Revival. A je super, že popri takomto bohatom programe sa budeme môcť korčuľovať na exteriérovej ľadovej ploche. To večerné korčuľovanie pod svetielkami má svoje čaro. Čaro má aj lyžovačka na Horehroní, na viac ako 90 km špičkovo upravených zjazdoviek. Aha, už 16. decembra otvára svoje vleky lyžiarske stredisko Skitelgard a program bude v štýle Harryho Pottera. To sa deťom bude páčiť. Perfektná lyžovačka bola minulý rok aj v stredisku Skitále a 29. decembra tu bude zábavný program v rámci podujatia Happy Skitále Day. Ty, a čo tak lyžovačka na folklórnu nôtu? 6. januára v lyžiarskom stredisku Mýto Ski Bike bude krojovka na svahu. Obísť by sme nemali ani najznámejšie zjazdovky Chopku. Mohli by sme skúsiť taktiež lyžovačku v stredisku Polomka Búčnik či ski Čierny Balog. A v Čiernom Balogu sa každoročne koná aj mikulášska jazda čiernohorskou železničkou však? Áno, okrem toho železnička premáva aj počas tradičných fašiangov v Čiernom Balogu. A v lyžiarskom stredisku sa nachádza aj bežecký okruh. No, tak bežkovať sa môžeme ísť aj do Lomu nad Rimavicou. Odtiaľ sú nádherné panoramatické výhľady na Nízke Tatry, ktoré si môžeme vychutnať z obrovskej hojdačky, ktorá tam tento rok pribudla. A čo tak na bežkách prejsť z obce Šumiac na Telgard? Trať prechádza popri ikonickej Chamkovej stodole a prejdeme tak aj popod známy Marošský viadukt. A mne by sa páčilo bežkovať na tratiach na Pohanskom. Keď budeme unavení, vieme si doplniť energiu teplými nápojmi z kaviarne Pohanské. A keď si odýchneme, na bežkách zájdeme až na Dedečkovú chatu, kde si vychutnáme tradičné špeciality. Ty a vieš o tom, že na Horehroní sa nachádzajú aj najvyššie položené bežkárske trate na Slovensku a na Čertovici sa dá skutočne bežkovať celú zimu. A ty si vedela, že tento rok bude na Čertovicu jazdiť aj skibus? No skibus na Horehroní je skvelý pomocník. Premáva počas víkendov a denne počas prázdnin a my sa tak nemusíme trápiť s parkovaním a môžeme si dopriať v hociktorom z lyžiarskych stredísk v Bystrianskej doline aj punč. A keď sme už pri tých bežkách, čo tak pozrieť sa aj na profesionálne športové výkony? Od 24. do 28. januára sa budú v Národnom biatlonovom centre v Osrblí konať majstrovstvá Európy v biatlone. Svoj návrat oznámila aj legenda slovenského biatlonu Anastázia Kuzminová a chcel by som ju určite vidieť naživo. To je skvelý nápad. Okrem toho v Osrblí býva vždy skvelá fanzóna s bohatým programom, kde by sme sa určite zabavili aj my, aj deti. Keď sme pri tých medzinárodných podujatiach, čo by si povedala na to, keby sme sa išli 24. a 25. februára pozrieť na medzinárodné krňačkové preteky o veľkú cenu Jasnej? Tie sa budú odohrávať na južnej strane Chopku. Každoročne je to adrenalínový zážitok nielen pre pretekárov, ale aj pre divákov. No na južnej strane Chopku sme tento rok zažili aj chute Horehronia pod Chopkom, kde sme si vychutnali skvelé horehronské špeciality v areáli hotela Srdiečko a určite sa budú konať aj túto zimu. Nože pozrime kedy. A čo nejaký relax? Po náročnom dni, ktorý strávime zimnými aktivitami, by sme si mali ísť niekam oddychnúť. Tak Horehronie ponúka množstvo wellness centier, napríklad wellness hotela Bystrá, hotela Partizán či hotela Stupka. V týchto zariadeniach platí z Horehronie kart zľava, s ktorou máme bezplatnú dopravu s kibusom. A ďalšie zľavy, ktoré karta ponúka, si pozrieme tu na kart.horehronie.sk. A počula si o novom Karakala spa v kúpeľoch Brusno? Toto nové spa má až 3300 m2. Okrem toho by sme sa mohli zastaviť aj v novom informačnom centre v Brusne, kde by sme sa dozvedeli aj viac o novinkách či programe v regióne. A jedinečné centrum je aj v Mestskej veži v Brezne. Tu si dáme brezniansku kávičku a pozrieť si môžeme aj pôvodné zvony. A navštíviť môžeme na najvyššom poschodí zaujímavo zariadený byt zvonára. To je zaujímavý program aj v prípade nepriaznivého počasia. A po ceste sa môžeme zastaviť vo vodnom mlyne v Predajnej, kde si spravíme prehliadku vďaka novému audiosprievodcovi a privítá nás socha mlynára. Ty, a pamätáš si upírskú izbu v Hornej Lehote?
Deti v nej minulý rok luštili rôzne úlohy a vraj tento rok doplnili aj nové aktivity. No ale aj zimná turistika má na Horehroni určite svoje čaro. Na známych turistických trasách môžeme navštíviť rôzne útulne či horské chaty. Napríklad horská chata pod Kráľovou hoľou. A na Kráľovú hoľu sa môžeme pohodlne vyviesť na FET e-bajkoch. Vidím, že Horehronie fakt ponúka bohatý program pre celú rodinu. Ty pamätáš sa na tie regionálne suveníry, ktoré sme minulý rok priniesli starkým? Mali z nich naozaj veľkú radosť. Áno, babke sme priniesli dreveného anielika a detkovi spravil radosť vyrezávaný horehronský čerpák. No určite niečo zaujímavé vyberieme aj tento rok. Mne sa veľmi páči aj tie keramické šperky či sojové sviečky. Horehronie je fakt bohaté na šikovných remeselníkov. A z internetového obchodu e-shop.horehronie.sk môžeme objednať už teraz originálne vianočné darčeky v podobe regionálnych výrobkov. To je super nápad. A hneď ako objednáme darčeky, si zarezervujeme ubytovanie v niektorých z kvalitných ubytovacích zariadení. V ponuke je naozaj široká škála možností ubytovania. Všetky ubytovacie zariadenia nájdeme na stránke horehronie.sk. Nech už sme tam. Tak.